vítam vás na tlačovke k inscenácii Rodné strážnici. Zdá sa, že celkom aktuálne do kultúrno-spoločensko-politickej situácie, ktorá je plná hľadania čestnosti, slušnosti, charakterov, prichádzame z hrou dánskej komediografky Line Knudson, Rejstavnici, asi tá slušnosť naozaj je treba naprávať na každom poli, na každej úrovni, na každom fronte. A to si myslí autorka a samozrejme naša inscenácia. My keď sme uvažovali o titule do tohto obdobia, uvažovali sme o titule, ktorý bude na veľkej scéne, bude to aj táto inscenácia samozrejme tu, v tejto budove, a ktorý zapadne do našej inscenácii typu Chrobák v hlave, Tondy, Mary, už stiahnuté príbehy šialenstva. Čiže uvažovali sme o komédii, poslali sme pána režiséra, vyšiel s polukou na tento text, s čím sme súhlasili. A ja tu uvedeme premiéru tejto inscenácie hry Rodné strážnici. Ako sa popasoval inscenačný tým na čele s pánom režisérom Spišákom a kolegovia herci, to už samotný aktér, nech sa páči, vytávať náš slovo. Môžeš predstaviť svoju ľudí. Ako sme sa popasovali, uvidíme v piatok. Lebo ako je to všetky do komédii, výkon tak až diváci ukážu, že aká veľká komédia bude. Bohužiaľ, som súčasťou. Je sám, ale to bude veľká komédia. A akého typu komédia to bude? Nie, ako tá hra v sebe obsahuje niekoľko zaujímavých tém, pre ktoré mne sa páčila a páči. My sme sa s tým trošku popasovali a pasujeme sa aj do premiéry. To, čo povedal Milan, to je taká zaujímavá téma, ktorú ja som si tam až teraz vlastne dodatočne, ako si to povedal, uvedomil, to je tá téma slušnosti, že ten šéf tých remeselníkov je taký veľmi slušný, distinguovaný človek, tou hranou slušnosťou, ale a tým podvodným správaniem vlastne uvádza vlomy tých svojich zákazníkov, ktorým rekonštruuje to svojou partiou dom. A okrem toho, mne sa teda zdá, že je to celé, ako zase prišla Mirka, ako dramaturgička s témou, ktorá tam je, je taká tá skrytá kritika konzumnej spoločnosti, že v čom my vidíme to naše drobné malé ľudské šťastie, v čom spočíva, či sú to tie naozaj materiálne veci, alebo je to aj niečo viac. Mne sa na to najviac páči to, že naozaj tie hlavné, alebo teda hlavná predstaviteľka Henia, čo hrá hlavnú postavu spolu so starým v tej ústrednej dvojici, ale hlavne ona je tá, ktorá má tú svoju veľkú túžbu, predstavu toho rodinného šťastia, ktorá vlastne zabezpečí ten pokojný život. A teraz ide o to, že čo je človek ochotný, tá hra kladie takú otázku, že čo sme ochotní podstúpiť a obetovať, aby sme si naplnili túto našu iluzórnu predstavu toho nášho rodinného šťastíčka. Ako dlho sme ochotní a schopní sa klamať, že či to tak naozaj je, a keď nás niekto klame, tak do akej miery, ako dlho sme schopní tam klamstvu veriť. A na druhej strane, či teda naozaj tá naša predstava toho rodinného šťastia je reálna, či je to naozaj to najdôležitejšie. Je to dôležité, ja to nespochybňujem, myslím, že ani táto to nespochybňujem, ale dôležitá je tam taká tá veľká túžba po istote, ktorá ale neprichádza, pretože všade okolo nás je plno rôznych práve takýchto podvodníkov a klamárov, ktorí sa tvária slušne a pritom vlastne nás to kladajú.
smiešná prakticky. Ja neviem, čo ešte by som... A dôležité je to, že je to komédia, takže myslíte, že to bude komédia, že ľudia sa na tom budú zapamätať. Bude to vtipné. Je tam akoby dva svety sa tam stretávajú, a to je ten svet obyčajných ľudí, ktorí si budú ten svoj životný priestor, a potom je tam tá partia tých remeselníkov, ktorí tiež sa pohybujú v nejakom inom priestore. Sú to podvodníci, sú to v podstate také, nie sú to skutočne remeselníci, ale sú to vlastne v podstate zlodeji, ktorí okrádajú svoj zákazník. Ďakujem. Ja vám verím, že tá otázka slušnosti, ktorá dnes je toľko prezentovaná, sa nedočka takého riešenia v inscenácii. Takže ten text naozaj nie je nejaký kritický jednoduchý.
ďalším účinkujúcim v tejto hre. Tak verím, že vidíme partner